Zdravím všetkých, to som ja Michael Average a dneska som tu s videom, ktoré ste odo mňa nečakali, dneska GTAčka nebude mimochodom, necítim sa moc zdravotne dobre, ale chcem spraviť toto video, lebo strašne často dostávam tieto otázky a teda dnešné video bude o tom, ako nastaviť Multizmap z Madmod, tak aby vyzeralo ako moje mieritko, ako si uľahčiť hru proste a ako využívať toto mieritko na maximum. Takže, na to, aby ste si mohli použiť Multizmap z Madmod, si ho potrebujete niekde stiahnuť a stále dostávam otázky proste, hej Michael, moje vyzerá ináč, ja mám určite staršiu verziu, ja chcem tvoju verziu, pošli mi ju okamžite hneď a už ma tieto otázky blbo dosť začínajú otravovať, takže jednoducho za toho chcem striasť a po tomto videu už nebudem nikdy odpovedať na otázku, aké mám mieritko, čo mám mieritko, nič iné, len link na toto video. Takže, budete mať v deskripcii tento link, na tomto linku si dokážete stiahnuť Multizmap z Madmod, kliknete sem, to vás preniesie na stránku, kde sa to dá stiahnuť, kliknete na tlačítko download a kliknete na tento zip. Na to, aby ste to mohli vlastne použiť, potrebujete to rozbaliť a na to potrebujete nejaký program, ktorý dokáže pracovať s zbalenými súbormi. Takže potrebujete niečo ako je WinRAR alebo WinZip. My máme WinRAR. Pokiaľ neviete, čo je WinRAR, tak prosím, zoberte svoje počítače a vyhoďte ich z okna, alebo ich darujte najbližšiemu človeku, čo ide pod tým oknom na hlavu. A tým pádom, keď budeme mať tento WinRAR, tak si môžeme otvoriť tento súbor a v tom súbore nájdeme tento priečinok. Ten priečinok otvoríme a toto len jednoducho nakopírujeme, alebo to extrahujeme priamo tam, kam chceme. Chceme to extrahovať do priečinku s hrou. Ja mám trošičku neadekvátny priečinok s hrou, pre vás by to malo byť väčšinou C Games World of Tanks. Pre mňa je to C Games World of Tanks 2, potom až World of Tanks a v ňom mám vlastne to ResMods. My to chceme prepísať s tým ResModom, proste aby sa to nejako zgruplo proste, takže to dávame do priečinku World of Tanks, pretože tam máme priečinok ResMods a ten sa zlúči s týmto priečinkom ResMods, takže dáme OK. Chce mi to prepisovať veci, pretože ja už tento mod mám nainštalovaný, ale ja si ho kvôli vám len celý znovu nastavím, prenastavím a ukážem vám všetko, ako čo funguje, takže yes to all, máme prepísaný kompletne celý náš ResMods, takže teraz poďme a pozrime sa na súbory toho ResModov, takže ideme do ResMods, ideme do 8.8, ideme do GUI a tu nám máme tieto 4 textiáky. Z nich nás zaujíma No Scroll a Zoom X, ale predtým než pôjdeme, si to pozrime priamo v hre a ja vám prepnem scénu na hru. Takže dajte mi sekundičku. Ideme sa pozrieť priamo do hry, ako zatiaľ vyzerá to mieritko, ako sa to zatiaľ správa a čo treba spraviť na to, aby to mieritko vyzeralo a fungovalo tak, ako moje mieritko. Takže prepneme si to na World of Tanks, prepli sme si to na World of Tanks. Už by ste mali vidieť proste moju prihlasovaciu obrazovku a konektneme sa. Mňa to rovno hodí do hry, pretože ja som si predtým, než som začal nahrávať, spustil so svojím druhým počítačom a druhým účtom vlastne Training Battle. Väčšinou tento druhý účet používam na to, aby som našiel rôzne glitche alebo zaujímavé veci, alebo si preskúmal len mapy sám pre seba. No a sme v hre a vidíte, že máme mieritko také nejaké divné, proste také, ako som ho používal kedysi. A teraz si všetci okamžite poviete, no Michael má inú verziu a on mi ju musí okamžite poslať, pretože ja si to zaslúžim, lebo ja pozerám jeho videa a ja chcem jeho mieritko. No ty to mieritko bohužiaľ máš nainštalované práve a robí sa to takýmto spôsobom, aby vyzeralo tak, ako vyzerá moje. Takže ide sa do settingov a ide sa do Rectile. V Rectile sa dá Non-Inside a dostaneš iný štýl grafický toho mieritka. Máš tu aj Horizontal Inside a to je zase iný štýl proste, ale ja mám najradšej tento Non-Inside a tu si dávam väčšinou Cross Black, lebo to je taký pekný vkusný trojuholníček. To isté je treba spraviť v sniper móde. Pokiaľ chceš mať nejaký iný štýl, tu máš tento štýl, alebo aj tento štýl. Tento štýl sa mne rozhodne páči najviacej a zase používam Cross Black, pretože ten trojuholníček tam tiež chcem mať, ako som mal aj v predchádzajúcom. A len to aplikuješ a potvrdíš a už ti vyzerá mieritko tak, ako vyzerá mne mieritko aj v mierení, aj v odmierení, takže to je to veľká záhada, prečo Michaelové mieritko vyzerá úplne ináč ako to vaše, pretože ste si nevšimli, že v settingoch sa to dá zmeniť. No, a teraz to máme zmenené, ale máme problém, my sa nedokážeme dostať pomocou scrollky do zoomu, proste donútra. Proste do takéhoto módu. To treba tiež nastaviť v tomto mieritku, takže poďme na to a ešte si pozrime, že máme 2x zoom, 4x zoom, 6x, 2x, 4x, 8 a 16x zoom a viacej nám to nejde zase.
Takže čo teraz na to, aby sme nastavili aj tie zoomy, aj to si ideme teraz ukázať. Takže my sa zase vyhodíme preč z hry a ja vám znovu dám moju plochu. A budeme sa starať o tieto 4 súbory, teraz čo sú tu, teda 2 z nich nás zaujímajú iba. Poďme si najprv nastaviť to, aby sme mohli tým zoomom sa dostať až do toho sniper módu a to je v noscroll.xml. Odporúčam na otváranie Notepad++, ale myslím, že aj Notepad by to mal zvládnuť otvoriť. No a jediné, čo musíte spraviť je medzi týmto noscroll, lomitko noscroll, vymeniť toto slovíčko true za slovíčko false, false, pretože tu na ruštine sa vás pýta asi niečo v tom zmysle, že zakázať proste vstup do sniper módu pomocou scrollu. A tam je tá hodnota áno, zakázať, pravda. Proste my musíme dať nepravda, nechceme, aby bolo zakázané toto, takže keď toto spravíme, si to len veľmi jednoducho uložíme a máme to hotové, už sa budeme môcť dostať scrollom do našeho zoom módu, ale teraz si nastavíme v zoom móde, koľkokrát sa bude zväčšovať. No a tu sú tie čísla, ktoré sme pred chvíľkou videli, no ale ako to zeditovať? Veľmi, veľmi jednoducho. Chcem mať zoom mód na 3, 6, 9, 12, 15, 20 a 25 a 30. Musí byť tých čísel iba 10, takže poďme si zrátať jedno číslo, druhé, tretie, štvrté, piaté, šiesté, siedme, 8. Takže máme ešte dokonca dve čísla, čo by sme tam mohli hodiť, tak tam hoďme ešte jedničku a dvojku, proste nech je sranda, nech ideme 1, 2, 3 a potom až nech sa zvyšuje to poriadne. Nech vidíme, že to je naozaj proste tak, ako hovorím, že sa to dá veľmi jednoducho ovplyvňovať. A teraz si naštartujeme hru, zatiaľ ešte nevidíte hru, dajte mi sekundičku, ja musím počkať, kým sa mi začne trošičku načítavať, už sa mi načítava, teraz vyskočím a hodím vám zdieľanie tej obrazovečky tej hry tiež, takže poď sem a teraz by ste mali začať vidieť hru. Takže znovu sa pripojíme na EU1, na ktorej máme vlastne nám beží meč a teraz už bude naše mieritko ovplyvnené, teraz už naše mieritko sa bude chovať ináč, proste tak ako sme nastavili, takže poďme sa skúsiť zoomnúť donútra do zoom módu pomocou scrollky a sme vnútri v zoom móde. A ako vidíte máme tu aj zoomovania, takže 2, 3, 6, takže pardon, ešte raz, toto je jednička, ako vidíte tam aj napravo hore, proste to číselko x1, 2, 3, 6, 9, 12, 15, 20, 25, 30. Takže takýmto štýlom sme schopní sa dostať proste do toho zoomovacieho módu až po 30. Ja už som to hovoril miliónkrát a ukážem to znovu, pri 30 sa začínajú divne rozpliešťať kríky hlavne. Aj stromy trošičku, ale hlavne kríky. Takže toto je krík a pozerajte, čo spraví, keď pôjdeme až do 30. On sa nám celý nejako divne roztiahol proste a my cez neho úplne krásne vidíme na tej 30. Proste ako keby ten krík tam ani nebol. Ja sa tam poriadne ďaleko od toho kríku, nech to vidíte proste dobre. Ale čím viacej sa zväčšuje proste ten krík, tak tým viacej cez neho vidíte. Tým pádom ste nie len odkázaní na tie obrysy, ktoré by ste dostali za tým kríkom, ale vy cez ten krík priamo vidíte proste na nepriateľský tank a tým pádom vidíte proste, že tu na začína zem za tým tankom, takže tu nám môže trčať niekde kopula nejakému inému tanku. Proste nie ste fakt len odkázaní na to, že by ste cez toto takýmto spôsobom videli obrys, takže preto je to neskutočne dobrá vec. No, a teraz sme sa naučili, ako zmeniť tie zoom módy a ako zmeniť proste to, aby sme sa dokázali odzoomovať proste ďaleko. Mimochodom, aj to som si až teraz všimol, že toto má vlastne no zoom lock. Pardon, rozprávam trošičku mimo mikrofón. Až teraz som si všimol, že to má no zoom lock, že to dokáže ísť proste zoomovať až do takejto diaľky. No ale to ste asi aj očakávali. No a tým pádom proste teraz sme sa dostali proste do fázy, v ktorej si ukážeme ešte jeden super úžasný trik. Predstavte si, že mierite takýmto spôsobom na niekoho a chcete sa vyskrolovať rýchlo preč. Není to zase také ťažké, ale môžete to spraviť ešte jednoduchšie. A je to veľmi zaujímavá vec, takže sa poďme teda pozrieť, akým spôsobom sa dá spraviť tento drobný trik. A tento drobný trik funguje, zase vám premením kameru. Tento drobný trik funguje, keď ja vymením jedno z týchto čísel za číslo, ktoré je menšie. Proste, že by som tu 25 teraz zmenil na desinu. Uvidíte, čo sa stane. Takže dáme si nejaké normálne číslo. Takže prvý zoom chceme mať 2-krát. Potom chceme mať takých 4-krát, potom chceme mať až 8-krát, potom chceme mať až 15-krát, potom chceme mať až 25-krát. Potom chcem mať 30. Ale medzi týmito chcem mať 10. Nie. Medzi týmito chcem mať 2, 4, medzi tými chcem mať 12. A poďme sa teraz pozrieť, čo to vlastne spraví s našou hrou. Takže poďme si pustiť znovu našu hru, poďme si prepísať scénu
na to, aby ste videli do mojej hry. No a poďme sa teda pozrieť, ako sa to bude správať. What the fuck is going on? Proste, ako sa toto bude správať. Vy očakávate, že budeme zoomovať bližšie a tesne pred tú 30, kde máme tú 12, sa odzoomujeme zase naspäť a potom sa zazoomujeme na tú 30. A nie je to tak, je to ešte lepšie. Ja si skontrolujem, či sa všetko nahráva v poriadku a dobre. A teraz si počkáme, kým sa načítame a uvidíme tú krásnu vec, čo si vlastne môžete vyspraviť a hneď si to ukážeme. Takže, dobre, sme načítaní a teraz poďme teda do toho zoomu. Takže máme najmenší 2, 4, 8, teraz by sme mali skočiť na 12. Skončili sme na 15. Ale predsa sme tam mali 12 aj nejaké číslo, ale my sme ho mali až za touto 25. Takže 12, 15, 25, prepáčte, teraz sa mi ale objavila 12. Kde sa objavila? No teraz som išiel na 15 z 8 a teraz idem na 12. A zase idem na 8 a z 8 zase na 15. Takže čo vidíme už? Vždycky, keď sa vracám cez tie hodnoty, tak sa zastavím na tej hodnote 12. Ale 25, 30, ale keď sa vrátim z 30, by som sa mal vrátiť na 25. Ale ja sa vrátim rovno na 12. Takže, vy keď sa budete vrácať proste z čísla 25 a budete sa vrácať aj cez číslo 12, ale vždycky keď pôjdete z 30, raz zoomnete naspäť a pôjdete okamžite na 12, čož je dosť dobré, pretože keď ja väčšinou mám toto moc, tak sa chcem oddialiť tak, aby som sa prehondil na iné miesto a potom si zoomnúť znovu. A potom zase sa nejako oddialiť proste, takže aj takýmto štýlom si môžete nastaviť ten zoom, že si dáte to predposledné číslo nejaké menšie a tým pádom sa rýchlejšie budete odzoomovávať proste z toho miesta. Lebo väčšinou ja keď proste sa zoomovávam niekde, tak mám čas, pretože idem mieriť. Ale keď sa chcem odzoomovať veľmi rýchlo. A tým pádom môžem to spraviť aj shiftom samozrejme, ale čo keď sa chcem odzoomovať len trošku, premieriť na iné miesto a začať strieľať niekde inde, no takže to je ten ďalší trik vlastne, ktorý som vám chcel ukázať proste ohľadom tohoto mieritka. Ešte by sme si mohli ukázať jednu vec, ale mám len posledných 30 sekúnd betlu. Len to vysvetlím. Existuje tu niečo, čo je nastavenie dynamickej kamery. Dynamická kamera je kamera, ktorá, a my momentálne ju mám zapnutú, dynamická kamera je kamera, ktorá sa vám snaží mieritko držať proste v tom mieste, kam mierite, aj keď padáte dole. Ako ste videli, my sme spadli a nesklopilo sa nám mieritko tak, ako by to spravilo bežne to mieritko. Nemám vám to už kde ukázať. Tá dynamická kamera je dobrá, ale ona vám trase s touto obrazovkou. Bohužiaľ, vidíte, keď vystrelím, že mi zatrase tak nepríjemne obrazovkou, nedá sa úplne odstrániť toto trasenie, ale toto trasenie sa dá podstatne zmenšiť. Takže poďme si ešte raz spustiť mapu a medzi tým ja vám ukážem, akým spôsobom zmenšiť to trasenie. Takže poďme štart mapy. Znovu sa nám štartuje mapa, no a ako som hovoril, videli ste, ako masívne mi to teraz triaslo. A čím by som mal väčší kaliber, tým mi to ešte viacej by triaslo. Takže my si môžeme to zmenšiť a ukážeme si hneď v sekundičke ako. Takže poďme Alt F4 a poďme znovu do Windowsu, aby ste videli môj Windows. A to je tento súbor. Avatar Input Handler. A v Avatar Input Handleri, čo chcete spraviť, je spraviť tieto všetky hodnoty na 0,0. Takže si nakopírujete 0,0 a vždycky tú druhú hodnotu dáte na 0,0. Alebo proste ich zmazávate proste, ale ich prepisujete nulou. Takže toto vlastne potrebujeme spraviť. Je to taká blbá práca proste, ale máte to fakt za minútku, takže robíte to vlastne pre všetky kalibery, pre kaliber do 99 mm, proste pod hento, tamto. Takže všetko dávate na nuly. 0,0 musí byť každá jedna hodnota z nich. To trasenie tam bohužiaľ stále z nejakého dôvodu mne ešte ostáva. V minulosti som ho mal úplne odstránené, takže neviem presne, čo s tým presne spraviť. Ale je to oveľa menšie trasenie. Pred chvíľkou ste videli to trasenie, vráťte si to možno naspäť na videu proste a pozrite si, aké bolo vtedy to trasenie a uvidíte, aké bude teraz to trasenie nepatrné. Bohužiaľ stále tam ostáva. Keď prídem na spôsob, ako to odstrániť, kedysi spôsob, ako to odstrániť, bolo presne toto, čo robím teraz. Keď prídem na spôsob, ako to úplne odstrániť, tak vám dám vedieť. No bohužiaľ momentálne ten spôsob vôbec nepoznám. Takže teraz si púšťam hru, už som to celé uložil, nastavil, proste takto to malo byť nastavené. Teraz si dám zdieľať pre vás aj obrazovku, aby ste videli, čo sa deje v tej hre. Takže toto. Dobre, a my sme zase v hre, znovu sa konektneme na ten server a videli ste, ako nám masívne triaslo s tou obrazovkou. Stále tamto trasenie bude, ale bude oveľa kratšie a oveľa menej podstatné.
A teraz si ukážeme vlastne, aký je rozdiel medzi dynamickou kamerou a nedynamickou kamerou. Takže, vidíte, že teraz to strasenie tam je, ale je vážne proste, že 1 pixel doprava, 1 pixel doľava proste. A je to hotovo proste, takže je to fakt strašne jemné zatrasenie. Stále tam bohužiaľ ostáva, ale už nie je vôbec také, aké bolo predtým. A teraz si poďme ukázať, čo je to tá dynamická kamera. Takže keď idem hore, keď idem napríklad z dole, keď idem z niečoho, sa to najlepšie ukazuje, takže vám to ukážem tak. Dobre. Takže, dáme sa tak, aby sme sa pozerali na ten strom. A dáme si mieritko niekde na ten strom a len idem dopredu. A išli sme len dopredu proste a začali sme mieriť na spodok toho stromu. Teraz si dáme settingy a vypneme Enable Dynamic kameru, takže vypneme tú dynamickú kameru. A poďme teraz vycúvať naspäť. Takže ideme po rovnakej trajektórii, aký sme išli predtým. Znovu si zamierime na ten strom, mal som myslím, že tento zoom. Niekde na stred toho stromu si zamierime a teraz ideme dopredu bez toho, aby som hýbal rukou a pozrite, ako nás strašne sklopilo. To je dynamická kamera. Dynamická kamera sa vám snaží držať proste trošičku aspoň tú pozíciu toho diela v tej výške proste, v akej ste ho mali a nesklopí vás dole proste, ako nám to spravilo teraz proste. Väčšinou, keď nemáte dynamickú kameru, tak sa vám stane, že proste takto idete proti niekomu a vystrelíte proste, ale poskočíte na nejaké blbosti proste a netrafíte sa vôbec do neho, trafíte rovno meter pred seba. Tak to je vlastne dynamická kamera, ale tá dynamická kamera má v sebe to trasenie, takže pokiaľ ste fanúšik dynamickej kamery a používate túto možnosť zapnutú v game, tak jednoducho budete potrebovať pravdepodobne si odstrániť trošičku ten camera shake, proste, ktorý vám môže liesť na nervy. Stále ho tam mám, ale pozrite, dáme ten strom, čo sú tie dva stromy nad minimapou v tejto časti, tieto dva stromy, tak dáme ich nabok a pozorujeme iba tie, lebo tam najviac uvidíme to zatrasenie a je to úplne jemné zatrasenie oproti tomu, čo bolo predtým, takže bohužiaľ nemám pre vás už tutoriál, ako odstrániť úplne toto na Melty's Maps Mad móde, proste neviem, ako sa to teraz bude dať urobiť, proste možno ďalší mod, alebo možno ďalší update by to mohol opraviť proste, ale pochybujem, asi to pravdepodobne odstránili samotní tvorcovia hry, proste, aby sa to nedalo. No ale prešli sme si to, ako zmeniť Melty's Maps Mad mod na to, aby vypadal rovnako, ako je moje mieritko proste teraz vyzerajúce. Prešli sme si to, akým spôsobom vlastne nastaviť si to, aby ste mali zoomovanie až do 30 a aby ste naspäť zoomovali dokonca rýchlejšie. Prešli sme si aj to, ako nastaviť proste to, aby ste sa dokázali z takéhoto módu zazoomovať do normálneho módu, alebo to naopak vypnúť, keď sa vám to nepáči, že si to chcete robiť takýmto spôsobom shiftom. Takže prešli sme si asi všetko možné, čo sa dalo prejsť okolo Melty's Maps Mad módu. Ten link, ktorý je v deskripcii, bude platný aj na 8.9 nové módy pravdepodobne, pretože väčšinou to vždycky je, to je domovská stránka na fóre vlastne tohoto módu, ktorú updateujú, takže aj na 8.9 tam nájdete update pre svoj mod a pochybujem, že na 8.9 by sa nejakým veľkým razantným spôsobom znovu zmenili tieto nastavenia, takže toto video bude platné aj pre 8.9. Toto bol môj tutoriál pre to, akým spôsobom nainštalovať, upraviť a customizovať si Melty's Maps Mad mod. Ešte nakoniec takto by som chcel pridať niektoré zaujímavosti a to je napríklad to, že ako spraviť svoju hru oveľa, ako to nazvať, oveľa lepšou, proste oveľa tým, aby sa lepšie hrala, proste vytvíkovať si ju ešte lepšie, takže ukážeme si ešte zo pár nastavení, o ktorých by ste nemuseli vedieť proste. Takže potrebujeme nájsť nejakú trávičku, takže trávička zelená, kde si moje potešení, tu nám máme nejakú trávu. A ako vidíte, ja tú trávu, tu na čo je rovno pod nami, nevidím v sniper móde, je to nastavenie v grafike Display Grass in Sniper Mode. Na niektorých mapách najviac, čo ma napadá, je Malinovka. Na Malinovke máte jeden velikánsky problém a to je problém toho, že na tej hore, keď ste pri mlyne a bijete sa s tankami, ktoré sú tesne pod tým mlynom, tak nevidíte proste, kde je presne zakrivenie tej pôdy, toto zakrivenie, a kde vlastne na neho môžete už takto strieľať a kde vlastne nie, pretože tam sú steblá trávy. A momentálne aj tu sú steblá trávy na tej hore, kam som teraz mieril. Takže, takto to vyzerá bez toho. Ups. Takto to vyzerá bez toho a takto to vyzerá s tým. Takže pozrite sa, ako sa zmení ten kopec. Teraz ja vážne nevidím na tie dvere proste, nevidím, kde tam proste môže byť ten tank. Možno by som dostal nejaké obrysy, ale nebol by som si úplne istý. Takže toto si rozhodne vypnite. To je prvá vec, ktorú vám môžem doporučiť. Ďalšia vec, ktorú vám môžem doporučiť, je toto nastavenie. Extra Effects in Sniper Mode dajte na vypnuté. Keď si dáte vysoké, tak tam budete mať niečo takéhoto.
O môj bože, čo to tam je, ja cez to nevidím, zmenšuje mi to FPS-ka, až teraz to odišlo, ešte stále nie, ešte tam stále ten prach je, až teraz odišiel ten prach. Och môj bože, to bola explózia, ja nepotrebujem vidieť, ale explózia, potrebujem vedieť proste, že som trafil tank a potrebujem mať stabilné FPS-ka. Takže jednoducho off. Totálne off. A bude to vyzerať veľmi čisto, okamžite budete vedieť, čo ste trafili, lebo vám tam vyletí zo pár hviezdičiek, spraví sa tam čierna škvrna proste. Teraz si predstavte, že ste 5 tankov vedľa seba, všetci strieľate a všetky prachy sa pred vás trepú proste. Okamžite vám pôjdu FPS-ka na 30. Okamžite budete trošičku podráždení z toho, že čo sa deje. Odporúčam aj toto nastavenie. Máte úplne čistý pohľad proste, máte áno de facto slabú grafiku v tom proste pohľade, ale ja nepotrebujem mať silnú grafiku v tom pohľade, ja potrebujem trafiť ten tank, po ktorom strieľam absolútne presne proste a bez toho, že by som tam mal nejaké bullshity. Takže toto bolo ďalšie nastavenie, ktoré som vám mohol odporučiť. Ešte vám môžem odporučiť program, ktorý sa volá World of Tanks Tweaker. A poďme si ten programík ukázať, len vám prepnem záber, tak aby ste videli zase môj počítačík. Takže World of Tanks Tweaker bude aj link na tento program, tu je VOD Tweaker pre 8.8. Najprv si budete musieť rozextrahovať hru. Budete tam mať dva súbory, tieto dva súbory tam sú, sakra, ako sa to stiahovalo. Myslím, že toto sa stiahovalo. Väčšinou to používam tak, že spravím toto. Takže táto služba je žiadny blablabla. Takže áno, to sú tlačítka stiahnuť, žiadny voľný, toto je ono. No a teraz si dáme znovu preložiť túto stránku a musíme počkať 30 sekúnd proste na to, aby sa nám stiahol ten súbor. Takže keď si stiahneme tento súbor, ukážem vám, čo s tým robiť. Je to veľmi, veľmi dobrá vec. Pozor na to, keď pôjdete na 8.9, vám to bude musieť stiahovať celú hru, pokiaľ to nezbalíte naspäť. Ja by som to mohol nájsť v mojej hre, ja by som to mal mať v mojej hre priamo. Jop, tu je to. Takže najprv si prebehnete týmto a dáte si tam angličtinu a pôjdete cez blablabla. Mne sa to točne bude správať ináč, hlavne kvôli tomu, že mám to už rozbalené. Ale vy si to potrebujete pomocou tohoto súboru nejakým spôsobom rozbaliť. A potom pomocou tohoto súboru ste si schopní upraviť nastavenia samotnej hry. A ako vidíte, mám smoke z výfuku zapnutý, smoke zo zničených tankov vypnutý. Pretože na mieste, kde máte boisko, proste, v ktorom ste a máte tam mŕtve 3 tanky od vás, 3 tanky od nich, máte zbytočne vykreslovanú kopu prachu, kopu dymu proste a ohňa, ktorý je v tých tankoch. Takže to som určite vypol. Smoke and Flames, keď horím, vypnuté určite proste, na čo ja potrebujem začať lagovať v momente, kedy sa potrebujem rýchlo vypnúť. To počujem na zvuku proste. Fire, put it out quickly. Ďalšia vec, effects of the shells explosion áno, hitting tank áno, effects of the tank destruction vypnutý. Mne sa premení zo živého tanku na rovno mŕtvý tank, žiadna animácia, žiadny explózia, proste nič, jednoducho to najčistejšie, žiadny lag. Effects of hitting an object áno, effects of the object destruction vypnuté, keď prejdem cez nejakú vec, proste tá vec sa okamžite zničí bez žiadnych lietajúcich blbostí, tiež vec kvôli FPS-kám. Napríklad často sa vám stáva, že sa bijete proste cez budovu, ktorá je zničiteľná napríklad na čínskej mape. A vy chcete prejsť cez tú budovu a rovno do neho streliť, ale vy nechcete mať proste zbytočné lagy z prachu a trosiek tej budovy, ako padajú proste. Vy chcete, aby tá budova rovno zmizla a mohli ste vystreliť, takže preto to mám tiež vypnuté. A samozrejme cloud zapnuté a effects of tree shaking, na čo sa mi majú triasť stromy, proste to je to a ten pohyb stromov, mne stromy budú stáť. Takže to sú veci, ktoré som si nastavil ja. Ako hovorím, keď si stiahnete ten link, proste tak stiahnete tieto dva súbory s tým, že týmto súborom sa to nejako rozpekovávalo, len pravdepodobne tým, že už to mám rozpekované, tu nemám tie možnosti alebo čo, takže neviem presne, akým spôsobom vám to mám ukázať, ale vy sa z toho určite vysomárite, keď vám to nepôjde. Opýtajte sa v deskripcii a niekto vám určite iný, k tomu to išlo zase vysvetlí. Takže vráťme sa ešte najprv zase do hry na chvíľočku a tým pádom toto bolo vlastne skoro všetko na túto epizódu vlastne o tom, ako nastaviť tie one. Ešte vám ukážem ničenie tých objektov, že to je pre mňa instantné, žiadna animácia, nič proste. Ukážem vám to aj na aute, ale musím sa tam dostať.
Takže takýmto spôsobom som upravil ja svoju hru proste na to, aby som mal čo najlepšie výsledky. Ako vidíte, žiadne animácie, žiadne trosky z toho nevylietávajú a ukážeme si to ešte na zničení nepriateľského tanku a tým ukončíme túto epizódu. Takže ten 30 krát zoom som vám vlastne ukazoval tiež, proste ešte vám ukážem príklad toho 30 krát zoomu. Predstavte si, že pri tomto baráku, niekde hen tam, je tank. A my ho máme spotnutý, ale nevidíme ho, vidíme z neho len obrysy. Už ho vidíme. Preto je ten 30 krát zoom najlepší. Proste nevidíte a zrazu, jak sa začnete prechádzať cez tú 16, tak už ho krásne vidíme proste a už vieme presne, kam tomu bastardovi strieľať, proste presne sa orientujeme, kde má weak spoty a nemusíme sa orientovať len podľa blbých obrysov červených, ktoré na ňom dostaneme. No a to je vlastne skoro všetko na toto video. Ja ešte zabijem tu na túto moju BT2, na to, aby som vám ukázal, akým spôsobom to vyzerá, keď mám animáciu smrti a mám vážne dobré mierenie dneska. Takže tento už dostáva, schytáva a je mŕtvý. Okamžite sa premenil na mŕtvolu, bez žiadnych animácií, výbuchu, ničoho, žiadny prach, žiadny lag. Vráťte si to video, sledujte moje FPS-ka, ani sa nepohnú po zabití toho tanku proste. Takže to je všetko na toto video. Dúfam, že som vám pomohol čo najviacej proste s týmito odpovediami na otázky ohľadom Melty z Maps a Mad modu. Už sa nebudem ďalej vyjadrovať ku tomu mieritku, ak bude mať niekto otázku proste a chcete mi pomôcť, tak choďte a dajte mu link na toto video, proste nech si nájde proste kompletný tutoriál na to, ako vlastne nastaviť Melty z Maps a Mad mod a na to, ako ho spraviť tak, aby vyzeral ako môj a správal sa ako môj Melty z Maps a Mad mod. A vlastne aj porozumenie toho Melty z Maps a Mad modu ste získali nejaké z tohoto videa, takže to je všetko odo mňa. Poprosím vás, lajkujte toto video, pokiaľ vám nejakým spôsobom pomohlo. Dajte komentár, pokiaľ ste niečomu ešte stále nepochopili, lebo to budem riešiť hlavne pod týmto videom. A pokiaľ ste noví na mojom kanáli a stretli ste ma prvýkrát, tak som drobný let's player, ktorý sem tam hrá aj World of Tanks, ale pokiaľ vás zaujíma World of Tanks a chcete si sem tam nejaký ten chill komentárik proste od nie moc profesionálneho hráča, ale od hráča, ktorý rád kecá pri tej hre a rozpráva o tom, čo robí, tak sa zastavte na mojom kanáli, možno hoďte subscribe, aby ste vedeli, kedy som odovzdával nejaké posledné video a možno sa pozrite aj na moje iné let's playe z iných hier, ako je napríklad momentálne GTA 5. Pokiaľ ste našli toto video ešte na mojom starom kanáli, budete mať aj na tomto videu proste anotáciu na môj nový kanál, pretože sme prešli z Michael Average kanál na slovenský LP kanál, bohužiaľ. Takže to je vlastne všetko z mojej strany. Ja sa s vami lúčim a dúfam, že som vám pomohol. Majte sa. Peace.